mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň. Príčin, prečo ľudia sa radikalizujú najmä v mladosti a realizujú svoje názory najmä na internete, je niekoľko. Aj o tom bude dnešný aktuálny podcast Na nervy v spolupráci s IPčkom, už klasický Marek. Ahoj, zdravím ťa. Ahoj, pekný deň všetkým. A tentokrát tu máme aj špeciálnu hostku, pani Ester Köverovú. Dúfam, že som to povedala správne. Vy ste riaditeľka organizácie Mládež ulice. Pekný deň. Deň. No a zaujíma ma teda vôbec tá prvá už taká podprahovo spomínaná otázka, prečo sa mladí ľudia radikalizujú? Tak to je veľmi ťažká otázka. Asi neexistujú nejaké také jednoznačné príčiny, prečo sa niekto radikalizuje, ale to, ako to teda vnímame my v našej organizácii, ako s tým pracujeme, je vlastne ako pri akomkoľvek inom nejakom rizikovom správaní, teda vnímame ako keby radikalizáciu ako nejaký druh rizikového správania mladých ľudí, či už môžeme medzi tieto druhy zaradiť užívanie drog alebo seba poškodzovanie alebo čokoľvek iné. A teda stoja za tým ako keby nejaké nenaplnené potreby tých mladých ľudí. To znamená, že ten mladý človek v tom svojom vývine od úplne maličkého dieťaťa až po to tínedžerstvo, niektoré teda jeho potreby v tom vývine, ktoré on si potreboval naplniť alebo ona, proste neboli uspokojené. A ako keby to za tým stojí rizikové správanie, ktoré potom tí mladí robia. Marek, vy to ako vnímate v IPčku, túto radikalizáciu, ktorej sa venujete okrem iného? Veľmi podobne, len ešte mi napadá, že ešte veľmi často pri tých radikáloch alebo pri tých následkoch tej radikalizácie, tak sa nachádzajú nejaké situácie, momenty v živote, kedy ten systém pomoci neodpovedal na tie potreby. Že áno, že je to o tých nenaplnených potrebách, ale je to aj o tom, že ten systém okolo, napríklad úrady, alebo školskí psychológovia, škola, alebo rodina, nefungovali správne, alebo nezafungovali vtedy, keď to dieťa prežívalo nejaký problém. A to dieťa, ako keby to zjednoduším, že stratí vieru v to, že je tu niekto, kto sa o neho dokáže postarať. Toto veľmi často za tým je. Tá radikalizácia sa deje postupne alebo nárazovo? Hej, akože človek sa nezobudí a s nápadom, že chce byť súčasťou radikálnej skupiny, hej, že to sa deje veľmi postupne. Ono takéto kritické obdobie je to obdobie toho dospievania, a to najmä z toho dôvodu, že ako keby tam sa ten mladý človek chce osamostatňovať od tých dospelých. Častokrát tí dospelí ho ako keby buď nechcú pustiť, alebo na neho nemajú úplne čas a nemajú ako keby úplne čas vypočuť všetky tie jeho ťažkosti, ktoré vtedy prežíva, že to je také veľmi citlivé a také ako keby dôležité obdobie v tom živote človeka. A okrem teda toho osamostatňovania je tam taká nejaká túžba po nejakom dobrodružstve, oni majú často taký ako keby znížený prach takého toho vzrušenia, hej, že preto aj tomu experimentujú s drogami, pretože proste potrebujú akože také tie silné, veľmi silné zážitky, a to súvisí teraz iným tým rizikovým správaním. A to seba poškodzovanie. A ďalšia vec je, že akoby chcú sa samostatného túžia po nejakom tom vzrušení v tom živote. Tvorí sa akoby ten hodnotový ich systém, tvoria sa ešte názor na tú spoločnosť, ale akoby zároveň stále nemajú kontrolu nad svojím životom. A to je akoby taký veľký rozpor, ktorý v tých mladých tínedžeroch akoby je. A to môže ich viesť potom k tomu, že tá radikálna skupina alebo to radikálne správanie, lebo dnes už nehovoríme iba o skupinách, ale o tom správaní ako takom, alebo tie skupiny, že keby reálne úplne v tom offline priestore nevždy existujú, ale to si budeme neskôr preberať, tak vlastne tá skupina alebo teda ten typ správania im ponúka toto uspokojenie. Hej? Že nejaká tá aj teda online možno skupina alebo nejaká online platforma, je tam ten narratív, že hej, že keď sa pridáš k nám, keď budeš robiť toto a toto, tak vlastne získaš nejakú kontrolu, môžeš ovplyvniť niečo v spoločnosti, vo svojom živote.
Čiže to je pre nich lákavé, atraktívne. Môžeš niečo znamenať. Môžeš zrazu ako keby vyriešiť tie problémy, ktoré neboli vyriešené pri tebe. Že ty vieš byť užitočný vlastne tým, že budeš s nami. Pretože my tu vytvárame nejaké riešenia, v zásade instantné, alebo rýchle, alebo populistické, alebo aj naivné riešenia, ktoré, kde je ale úplne najdôležitejšie pre tých mladých ľudí. Preto je to ako keby aj to citlivé a postupné, že tam sa vytvára veľmi, veľmi intenzívny vzťah, že ten mladý človek má zrazu pocit, že naozaj toto sú ľudia, ktorí mi rozumejú, kam patrím, kde si môžem overovať, že či to, čo som v tej rodine alebo v tom detstve zažil, že či to naozaj platí. A to sú ľudia, ktorí dokonca majú iný pohľad na svet a vedia, že tie veci môžu mať aj nejaké iné riešenia. A že dokonca veľmi často, a to je problém, že poznajú príčiny, že prečo sa to deje, a tie príčiny im ako keby neukazuje ten systém okolo nich, napríklad to škola a podobne. Že tie problémy ako také sú veľmi zložité a v týchto skupinách majú pocit, že sú uchopiteľné. A to, čo mu dávajú prednosť, keď si začnú ako keby uvedomovať, že niekto ich napríklad upozorňuje na to, že týmto sa vyhýbajú, alebo pod takýmito znakmi a značkami, pod takýmito symbolmi, to je nebezpečné, aby si sa nejako ako keby, aby si vystupoval, tak vtedy začne ako keby prevládať tá túžba po tom vzťahu, potom byť súčasťou tejto skupiny, byť súčasťou tých ľudí, ktorým verím, ktorí ma niekam posúvajú, ktorí ma inšpirujú, ktorí ma presahujú, ktorí dokonca vedia riešiť problémy, pretože aj ja mám zrazu možnosť byť dôležitý pre tú spoločnosť a uspieť. Do takejto, nazvime to aj komunity, mohol patriť Juraj, možno najznámejší terorista doposiaľ, ak nie jediný takýto známy na Slovensku, ktorý jednoducho zavraždil svojich dvoch takmer rovesníkov. Aj on bol podporovaný na internete. Máte takéto vedomosti? Akože áno, on bol súčasťou týchto platformiem a v podstate tam ako keby zdieľal informácie a zdieľal tretie narratívy, ktoré tam boli. Súčasťou takto, že vyšetrovanie Juraja toho príbehu Zámocka na Slovensku ešte nie je uzavreté. Že my samozrejme veľa informácií vieme, veľa informácií máme, s ktorými pracujeme a veľa toho aj o tom Jurajovom živote a nazeraní vieme vďaka tým dokumentom alebo tej komunikácii, ktorú sme mali možnosť vidieť aj v médiách alebo medzi odborníkmi sa o tých dokumentoch naozaj veľa diskutuje, nielen na Slovensku, ale je to proste celosvetový fenomén, že tá radikalizácia je niečo, čo sa veľmi výrazne a rýchlo dynamicky mení, že to, čo platilo pred 5 rokmi, tak dneska sa deje úplne inak. A dneska naozaj to online prostredie a najmä platformy, ktoré nie sú úplne verejné alebo nie sú tak ľahko dostupné, tak práve oni sú ako keby tým, kde sa to prostredie vyvíja. Čiže keď hovoríme o nejakej komunite, tak to nehovoríme o nejakej party kamarátov, ktorí spolu chodia na pivo, alebo do lesa, alebo niekde. Ale hovoríme o prepojení mladých ľudí, a nielen teda mladých ľudí z celého sveta, ktorí majú rôzny životný kontext a zrazu proste v tom rôznom kontexte sa spájajú a odpovedajú vlastne na tie svoje životné ťažkosti a problémy a prinášajú vlastne návrhy na skratkovité, často absolútne hlúpe a nedobré, nebezpečné pre spoločnosť, tak veľmi často ako keby tieto prenášajú ako tie, ktoré by mohli tej spoločnosti v tom kontexte, v ktorom sa ocitajú, pomôcť. Ten online priestor je ako keby absolútne kľúčový v dnešnej dobe a to je ako keby aj to, že veľmi náročné sa k tomu pripájať odborne a dokázať naozaj robiť preventívnu prácu a účinne zabraňovať tomu, aby sa niečo takéto stalo. K tomu sú obrovské konferencie po celom svete a to, akým spôsobom napríklad sa vytvárajú teroristické siete alebo nejakí teroristi niekde napríklad v susednej krajine, tak u nás je to úplne inak. Aj keď paradoxne hovorím o tom, že to je vlastne niečo, čo sa deje v tom univerzálnom svete, ale vždy ten kontext a tá realizácia je v tej danej krajine úplne odlišná. Aj ten vývoj toho tej radikalizácie je iný, pretože tam aj ten národný kontext alebo rodinný kontext, ten hodnotový rebríček je úplne iný. Deje sa to však u nás primárne na
webe alebo teda internete. Prečo je to jednoduchšie pre tých mladých ľudí? Napoja sa na internet a vedia takto rýchlejšie komunikovať a riešiť? Veľa dôvodov, že prečo sa vlastne tá tvár alebo tá podoba tej radikalizácie alebo tá podoba toho fenoménu toho násilného extrémizmu sa zmenila. Akože za tým tiež sú akože ľudia, že neberiem, že to nejaká ako keby, že tie platformy sú nejaké akože neosobné nejaké stroje alebo čo, hej, že tam tiež za tvorbou tých narratívov sú ľudia, aj za ich šírením. Čiže, ale ako keby v podstate to stiahnutie sa tých extremistických skupín do toho online sveta je výhodné, lebo akože tam sa šíria tie myšlienky strašne rýchlo, je hrozne ťažké vypatrať, kto ich vlastne šíri, hej, že v podstate, keď si zoberieme nejaké proste pred neviem koľkými 20 rokmi, keď v podstate to bolo tak, že bola nejaká partia, ktorá teda páchala nejaké extremistické činy, dajme tomu, že partia skinheadov, ktorá išla proste zbiť niekoho, nejakých teda, dajme tomu, ľudí romského pôvodu, tak akože to bolo veľa ľahšie vypatrateľné, že kto to spravil, boli jasní vinníci, ktoré je to také veľmi neprehľadné, že je to veľmi ťažko kontrolovať v podstate, že kto za tým stojí a že vlastne kto ako keby nesie tú vinu a tú trestnú hlavne zodpovednosť. Čiže toto sú také dôvody, že prečo sa to teda presunulo do toho online sveta. A zároveň samozrejme, že ten online svet zažil strašne obrovský boom, až ako o tom ja si možno Marek lepšie povedať, lebo nie som teda úplne odborníci online prostredie, ale hej, že to je ako keby neporovnateľné, čo bolo pred 5 rokmi a čo je teraz, že proste, hej. Chceš tomu niečo dodať? My si to všímame ako keby dlhodobo, že tým, že my máme takú ako keby skupinu online tréňákov, naši psychológovia, ktorí intervenujú priamo na tých platformách, o ktorých tu hovoríme, nie na všetkých, to sa ako keby nedá, lebo ono to ako keby začína to naozaj nevinne, zdieľaním nejakých obrázkov, kde si robia srandu napríklad. Ak nie ste odborníci, tak si vlastne nevšimnete, že to sú radikálne odkazy, že... Ten fenomén radikalizácie, on to nie je také, že ja chcem byť radikalizovaný, tak idem sem do tejto skupiny, tu sa pridám, ale naozaj je to o tom, že niekto ťa osloví, pretože vidíš, že si zraniteľný, alebo že teba zaujíma nejaká téma a postupne ťa ako keby prijímajú medzi seba, že to je naozaj že cieľená manipulácia, ako sa vlastne ako keby postupne dostávaš do tých uzavretejších a uzavretejších fór. Nechcem úplne strašiť, ale pre tie decka v takýchto platformách je úplne normálne sledovať videá teroristických činov alebo nejakých vražd, rezanie hlav a podobne. To je ako keby obsah, ktorým sa oni živia, ktorí si medzi sebou vymieňajú a zároveň si ako keby medzi sebou vymieňajú tie teórie, ktoré hovoria o tom, že kto je vlastne vinný za to, že tebe v tvojom okolí alebo tu v našom svete alebo v Európe, prečo sa tie veci dejú tak, ako sa dejú. A sú to často naozaj také ako keby filozofické úvahy, ktoré oni prenášajú na seba, na ten svoj kontext. Majú pocit, že rozumejú viac tomu svetu ako ich rovesníci, preto ako keby ten obsah si šíria len medzi sebou a zároveň oni si uvedomujú, že to nie je obsah, ktorý môžete pustiť von. A tým sa viac a viac uzatvárajú a čím viac si uvedomujú to riziko, že ich niekto môže napríklad pozorovať alebo že je tu niekto, kto môže napríklad im prekážať, aj tak akože ľudský, že nemá podobný názor ako oni, tak ho proste vylúčujú z tých komunít alebo sa presunú do iných komunít a na iné platformy, na iné sociálne siete. Že nedá sa povedať, že nejaká sociálna sieť je jednoducho len takáto, ale že je to, že mnohé tie sociálne siete dávajú naozaj obrovský priestor anonymite a oni tam samozrejme nevystupujú pod svojim menom a prezviskom, používajú tam niky komunikujú tak, aby naozaj ten obsah bol tajný a exkluzívny len pre tú uzavretú komunitu. Bavíme sa o desiatkách platformiem? Určite. Tie, ktoré poznáme, tak možno sa dajú vymenovať na jednej ruke, ale naozaj, keď hovoríme, že toto je globálny problém, tak týchto platform je naozaj už stovky a možno dnes vzniká iná, ako bola včera. Mm-hmm. A keď hovoríme o tých, ktoré máme zmapované, alebo napríklad, kde intervenujú tí naši psychológovia, tak my sme naozaj iba na začiatku toho reťazca, že my naozaj nie sme niekde infiltrovaní do nejakých komunít, kde naozaj by sme sa ani nedostali práve kvôli tomu, že ten náš kontext a aj dohľadateľnosť toho, že čo my robíme a kto my sme, je vlastne ako keby jasný. A by ste potrebovali byť tak to trochu poviem, že naozaj, že
radikál, aby vám uverili a dôverovali, aby ste mohli sa dostať naozaj k tým konkrétnym ľuďom a k tým konkrétnym aktérom. A preto my zachytávame len nejaké odkazy. Predstavte si to tak, že sme súčasťou nejakých veľkých komunít, kde vytvárame atmosféru dôvery, že tí mladí ľudia, užívatelia tých platform prichádzajú za nami a hovoria o svojich ťažkostiach a o tom, čo vidia na sociálnych sieťach a kde čo zažili a čo si my o tom myslíme. A my, ako psychológovia, im samozrejme, keďže vytvárame naozaj vzťah, snažíme sa im znova ako keby odpovedať na tie ich otázky čo najviac odborne, ale zároveň s rozumiteľným jazykom, tak oni nám povedia, že vieš čo, tam a tam je takýto server a že keď chcete, choďte sa tam pozrieť, lebo to, čo sa tam deje, sa mi úplne nezdá. A vďaka tomu, že oni tam sú, tak nás tam dokážu pridať. Hej? A takýmto spôsobom sa vlastne reťazíme bližšie a bližšie k tým, ktorí naozaj majú problém. A samozrejme, na toto nie sme sami. My veľmi často a intenzívne musíme spolupracovať s políciou. My tu máme špecializované jednotky, ktoré sa týmto zaoberajú a my sa snažíme s nimi spolupracovať a komunikovať na to, aby sme dokázali týmto mladým ľuďom pomôcť. A ešte na druhú stranu, ak sú tí mladí ľudia zo Slovenska, tak my veľmi pravdepodobne ich stretávame v našich triedách, v našich školách, stretávame ich na ulici a ak existuje nejaké podozrenie, že v ideálnom svete vieme prepojiť nick takéhoto užívateľa v takéto radikálnej skupine so žiakom v konkrétnej triede, tak potom je tu ten obrovská otázka pre ten systém, že ako vieme pomôcť preventívne tomu človeku, ktorý už zrazu nie je len anonymný, ale je konkrétny, má konkrétne meno, má konkrétnu tvár, má konkrétne správanie v škole, aby sa nestalo niečo zlé, alebo aby naozaj dostal pomoc. To je pre mňa dôležité. Mm-hmm. A toto je to, čím sa zaoberám. Prepáč. Ester, Marek spomínal aj rôzne videá, ktoré si zdieľajú, šerujú, teda mladí ľudia, ktoré sú naozaj radikálne. Ukazuje sa tam napríklad odtíňanie hlav, čo je pre nás bežne nepredstaviteľné pozerať si takýto obsah. Ako to vnímajú mladí ľudia aj v rámci vašej komunity, ktorej sa práve venujete, aby sa odradikalizovali? Oni sú schopný uvedomiť si tieto skutky do reálnej predstavy? Čo činia? Čo robia? Lebo napríklad, keď môžeme si spomenúť opäť Jurajov prípad, ktorý už nie je medzi nami, keď sa stala tá tragédia na Zamockej, tak sa ho kamoška prostredníctvom práve sociálnej siete pýtala: Juraj, je všetko v poriadku? Lebo zachytila čiastočné informácie. On povedal: áno, len taká srandička na Zamockej. No mne osobne to teda ako sranda vražda dvoch mladých ľudí, rovesníkov, nepripadá. Akože s tými ľuďmi, ktorými pracujeme, to je ako keby jedna veľká skupina, sú bývalí členovia. Čiže tí ako keby majú na to náhľad, a to sú vlastne ľudia, ktorí sú už v procese vzdialovania sa, takzvaný proces vzdialovania sa alebo deradikalizácie. To znamená, že oni ako keby majú na to náhľad a teda v podstate veľká tam sú sprevádzani nejakými pocitmi viny, hamby, hej, vlastne za ten svoj minulý život. Alebo za to teda čo robili v tom minulom živote, teda v tom živote ako keby pred tým procesom toho vzdialovania sa v minulosti a potom sú ako keby, potom ako keby veľká časť sú takí mladí ľudia, ktorých by som akože osobne ešte úplne neoznačila za radikálov, ale tam ako keby vyskytujú niektoré také možno znaky, keď nás vlastne školy volajú na tú teda konkrétnu intervenciu, to konkrétne triedy, čo sa veľakrát deje skupinovo, čiže vtedy ako keby nemám teda informáciu, že ako vnímajú takéto videá, ale to, čo sa objavuje, je to, že vlastne tí mladí ľudia častokrát sú príliš mladý možno, alebo teda neviem, či je to vekom, to som úplne ešte nevyhodnotila, ale že ako keby tým, že vlastne oni ako nejaká partia, alebo že vlastne v tom online priestore sa to tam ako keby zdieľa takéto veci, tak oni ako keby už to vnímajú, ako že to je tá norma, že to je vlastne normálne, hej? Že vlastne im to nepríde nejaké zvláštne, pretože to ako keby robia všetci, alebo všetci v tej skupine online proste to zdieľajú a bavia sa na tom, alebo teda už akákoľvek sa k tomu vzťahujú, ale ako keby, hej, že tým, že sa to šíri medzi nimi, tak častokrát sú už akoby troška, že presne, že ten prach sa proste znižuje tej citlivosti na to, že teda nie je to úplne OK, keď sa pozerám proste, ako niekoho znásilňujú alebo ako niekomu otínajú hlavu. Hej, že. Mm-hmm. Alebo ešte taký ďalší faktor je podľa mňa to, že ako keby je to tak vzdialené, že si to možno neuvedujú úplne ako realitu, hej, že vlastne vnímajú to ako, dajme tomu, že by sa pozerali na film, hej, že to nie je úplne reálne. Že častokrát aj tie videohry sú proste také, hej, že tam sú v nejakej situácii, kde teraz strieľajú po ľuďoch. Ale to častokrát akože vedia to tak disociovať proste,
že to není to úplne reálne. Ale to neznamená, že to nejak na nich nevplýva. Že v konečnom dôsledku to akože má vplyv, akurát, že si to oni až tak, samozrejme, tí vplyvy si neuvedomujeme nikto. Aký dopad to môže mať v rámci toho vplyvu? No ja si myslím, že to môže akože podnecovať jedného takého chalana, ktorý v podstate akože, že to v ňom vzbudzovalo to násilie, hej, že bol potom ako keby násilný k svojej mame, hej, že tam akože to sa ťažko tieto presné korelácie akože vypatrávajú, lebo to sú veľmi komplexné javy, ale akože hej, že proste, že vedeli sme o tom, že teda pozerať takýto typ videí, kde veľa násilia a vlastne sa začal akoby zhoršovať ich vzťah s mamou a vlastne on začal byť až teda fyzicky agresívny voči teda svojej mame. Čo samozrejme má aj iné, samozrejme dôvody to mala aj iné, že tam veľa vecí nefungovalo v tých vzťahoch, ale že mohlo to podporovať, nie je to akože jediný faktor, ale môže to podporovať tú agresivitu, alebo teda to násilie, násilné správanie. Marek Ester spomínal, že sa na niektoré tie veci môžu pozerať ako keby prostredníctvom filmu. Kritické myslenie mladým ľuďom nič nehovorí. Ja si myslím, že keď má človek 13, 14, 15 rokov, je si vedomý svojich činov, minimálne už je trestnoprávne zodpovedný od 14-ky, či? No. Jedna vec je, čo hovorí zákon, druhá vec je, čo hovorí psychológia, alebo čo hovorí nejaký akože vývin, ktorého sú schopní. Mozgové centra, ktoré sú zodpovedné za nesenie zodpovednosti a vyhodnocovanie skutočného rizika alebo následkov správania, tak tie sa v človeku vyvíjajú až v dospelosti, v ranej dospelosti. 25, 26, 30 rokov. Tedy až končí ako keby ten vývin mozgu a až vtedy, ako keby vieš naplno, a to je zase veľmi to zjednodušujem, hej, že vieš vyhodnocovať, že čo znamená, keď toto povieš. Hej, že vieš domýšľať tie následky. Keď toto urobíš, vieš domýšľať tie následky. Tí mladí ľudia často ako keby fungujú v takom, v takých tých póloch, že buď je tá realita alebo riešenie takéto, alebo je presne opačné. Že je to buď čierna alebo biela. A oni sa rozhodujú na základe toho, čo v tej danej chvíli považujú za to užitočné, za to dobré. Ja totiž to tiež pozorujem, že ľudia ako také, keď robia zlé veci, tak oni ich robia ako keby preto, aby urobili niečo dobré, čo považujú za dobré. A tá cesta, ktorá je zlá, tak tu ako keby dokážu potlačiť. Alebo že vidia skôr ten výsledok, ktorý oni vyhodnocujú, že je užitočný a dobrý pre nich, než tá cesta a tie následky. Čiže v skutočnosti naozaj nevedia domyslieť ani v 15, ani v 14, ani v 17, ani v 18, ani v 20 rokoch nevedia úplne domyslieť tie dôsledky. Ale zároveň, teraz hovoríme o mladých ľuďoch, o tých skutočných radikáloch, tam je veľmi časté vysoké IQ. Naozaj, že oni vedia si to pospájať, tá kognícia, to uvažovanie, najmä ako keby aj taký ten pocit nadradenosti, že ja som ten nositeľ pravdy, ja som dokonca nositeľ tej nejakej rasy, hej, ktorá má nejaké práva, hej, a má to tu ako keby na starosti urobiť ten poriadok s tými konkrétnymi skupinami, ktoré označíme za tie, ktoré škodia, alebo oni ich označujú za tie, ktorí sú zodpovední za tú zlú situáciu, napríklad ekonomickú, sociálnu a podobne. Oni to naozaj nevedia vyhodnotiť a nevedia to objektivizovať a najmä nemajú veľmi často to emočné prežívanie, že tam ako keby chýba tá skutočná emocionalita, tie skutočné vzťahy. Preto dávajú ako keby prednosť tomu instantnému nasycovaniu si tých potrieb v online priestore, pretože nie sú toho schopní v tej realite. Už sme spomínali teda, že terčom sú primárne tie minoritné skupiny, minoritné sú to možno Rómovia, gejovia, lesby a podobne. Ester, stačí jedna napríklad zlá skúsenosť pre určitého radikála, aby všetky chodil do jednoho vreca? No ja si myslím, že to nie je určite takto akože veľmi jednoduché, že určite nejaké zlé skúsenosti, alebo možno skôr sa teda ukazuje tie výskumy, že takéto, že to nepoznanie, ako keby, že skôr tie stereotypy, alebo teda taká tá nenávistým skupinám častokrát stojí ako keby na takom abstraktnom základe, že vlastne, že nie, že ja som niečo zle zažil, ale že proste som, čítam tie narratívy a mám strach, hej, že mám strach proste, že títo ľudia niečo zle spravia spoločnosti alebo teda mne alebo mojej rodine, hej, že v podstate
a že ten strach je častokrát akože dosť nepodložený, že to nie, že zažil som nejakú skúsenosť s Rómom a preto nenávidím Rómov, ale skôr to je tak, že ako keby okolo mňa sú ľudia, ktorí proste hovoria toto a toto o Rómoch a preto aj ja ich nenávidím, lebo chcem aj, dajme tomu, patriť do tej skupiny, alebo proste majú presvedčivé argumenty, alebo vedia pracovať s tým strachom, ale akože môže by za tým stať aj nejaká zlá skúsenosť, ale to častokrát musí akoby akože zapadnúť do toho, čo ten mladý človek akoby hľada, že to nie je akože jedna negatívna skúsenosť, nespraviť človeka proste radikál a to tak nefunguje, že tam musí byť ďalších veľa iných vecí a najmä teda tie neuspokojené potreby za tým, alebo nejaké iné túžby, ktoré ten mladý človek má a to sa potom môže spojiť a vtedy on sa ako keby môže začať radikalizovať, lebo nájde tam niečo, čo hľadá proste. Ako vzniká tým pádom moderná radikalizácia? Existuje takýto pojem? Fú, si ma prekvapila veľmi. Podľa mňa pod tou modernou radikalizáciou môžeme ako keby uvažovať najmä o tom priestore, kde sa vlastne deje tá radikalizácia. Aj o tom, že dnes to je kompilát rôznych filozofií napríklad. Že to nie je len jedna filozofia nejakého konkrétneho štátu, nejaké konkrétnej skupiny, ale že to je povyberané z rôznych takýchto filozofických prístupov, odpovedí na život a že si z toho ako keby vyberáte tie hrozienka a nejako to ako keby dávate dokopy. Mimochodom aj ten Jurajov manifest je niečo podobné, že je tam pospájaných veľa, veľa toho a že nemôžeme napríklad dnes hovoriť o tom, že islamský terorista je dnes typický radikál a že to platilo pred niekoľkými rokmi. Dnes je to naozaj inak. Že dnes sú oveľa rizikovejší práve ako keby to čo sme popisovali, tento fenomén. Že je to naozaj na rôznych platformách s rôznymi filozofiami a s rôznym ako keby takým nastavením. Je to veľmi zložité. Naozaj je to veľmi zložité a preto vlastne tak trochu etápame v tom, že ako na to reagovať tak, aby sme tomu dokázali predchádzať absolútne efektívne. Čo však ja ako napríklad rodič, alebo spolužiak, alebo známy, blízky kamarát, jednoducho osoba, ktorá uvidí, že môj nejaký človek vedľa mňa nie je úplne asi v poriadku a začína sa radikalizovať. Stačí to povedať jemu, že hej kámo, upokoj sa, alebo musíš... Si radikál. Alebo to povedať rodičom, tí sa môžu ho možno obhajovať, veď keď majú také isté názory, má to doma, hej? Alebo to stačí povedať možno v škole, alebo ako sa mám reálne zachovať, aby sa to neotočilo proti mne? To je tiež taká dosť ťažká otázka, keďže akože u nás to, čo vlastne s čím začal Marek, že u nás zase neexistuje nejaká akože taká tá sieť, ktorá by to, tej podpory, ktorá by to akože dokázala nejak vyriešiť, zachytila teda toho človeka. Akože pre mňa je taký asi taký najdôležitejší odkaz, že asi stať pri tom človeku, bez ohľadu na to teda, že možno, že aké má názory, s ktorými nesúhlasím, alebo samozrejme, že neschváľať tie názory, alebo neschváľať to správanie, ale ako keby stať pri ňom ako pri človeku, ktorý proste sa nachádza teraz v nejakej životnej situácii, nejak vyhodnocuje a správa sa tak, ako najlepšie vie proste v základe tých podmienok, ktoré má. A vlastne, hej, že potom, keby teda sme sa bavili o tom procese, že čo teda s tým, tak hej, tá škola ako keby ten prvý záchytný bod. Ale akože nie som si úplne istá, že či teraz odkazať ľudí, že obráťte sa na učiteľov na školu, pretože nie každá škola vie úplne čo s tým. Čiže asi potom škola by sa mala obrátiť si možno na nejakých odborníkov, ktorí možno vedia čo s tým. A pokiaľ teda je tam nejaký podporný tím, nejakí psychológovia alebo teda možno sociálni pedagógovia alebo sociálni pracovníci, tí väčšinou nebývajú. A tie sociálni pedagógovia, tak tiež nerozaručujem úplne, že vedia čo s tým, ale asi viac majú o tom vedomosti. Lebo nie každá škola má aj svojho školského psychológa. Čiže mne by to ako samotnej napríklad riaditeľke určitej základnej alebo strednej školy vŕtalo hlavou, že čo ďalej, aby sa nestal ďalší prípad. Juraj číslo 2. Môžem povedať takú našu skúsenosť, že my sme sa z Ester vlastne stretli už v dvoch takých pracovných skupinách, kde sme, akože tých pracovných skupín je že veľmi veľa, naozaj ako keby tých diskusí o tom, že čo s tým v našich podmienkach je naozaj veľa, že tá diskusia odborná naozaj prebieha a beží. Vznikajú rôzne metodické materiály, vznikajú rôzne vzdelávacie programy pre školy, pre odborníkov, ale akože pravda je taká, že my sme naozaj v plienkach, že my to proste hľadáme stále, že čo je to efektívne a dobré. A na tých dvoch pracovných stoloch sme mali takú možno že zvláštnu skupinu, že našim cieľom bolo
aby sa stretli odborníci z dvoch rezortov, ktorí nikdy nejak akože nemali k sebe blízko alebo sa nevymieniali spolu informácie, to je rezort školstva a polícia napríklad, že už len ako keby tie legislatívne rámce a tie úlohy tých jednotlivých rezortov alebo tá rezortnosť všeobecne je ako keby veľký problém na Slovensku. A teraz tu hovoríme o fenomene, ktorý potrebuje spoluprácu všetkých a naozaj snú dôveru, otvorenosť a rešpekt. A preto tie školy majú pocit, že sú v tom často aj utopené, alebo že nevedia úplne, na koho sa obrátiť. A dúfam, že dneska sme ukázali aspoň, alebo ukazujeme aspoň niekoľko tých nástrojov, že kde určite sa ako keby dá posunúť. A ja keby som pracoval v škole, alebo som riaditeľom, keby som bol riaditeľom školy, tak určite viem, že mám pri sebe tím odborníkov, ktorí ma vedia posunúť ďalej. A tých má každá škola vo svojom regionálnom centre prevencie a poradenstva, že to je to prvé, kam sa treba obrátiť. Tam existujú manuály, štandardy, ktoré možno, ktoré písali odborníci a ktoré sú začiatok toho, alebo to filozofické ladenie, že aha, že takto asi mám o tej téme uvažovať. Toto by som ja začal a potom, ak to nefunguje, alebo nevieme čo s tým, tak potom by som sa ďalej obrátil. Ja by som sa obrátil na odborníkov z Mládež ulice, alebo kľudne na IPčko, alebo na iných odborníkov, ktorých na Slovensku pri trochu googlenia nájdeme. Len je to teda naozaj zložité a nikto vám nedá komplexnú metodiku, že toto, keď teraz v tejto chvíli budeme robiť na Slovensku, tak nebudeme mať, neudieje sa Zámocka 2.0, ako to my voláme, alebo niečo podobné. Ester, vy máte ale program, už to načrtol jemne Marek, Mosty sa to volá. Čo to znamená? Ja som vlastne chcel ešte vlastne doplniť tejto, ale vlastne to súvisí s tým programom, že v podstate ono častokrát, že keď už teda tá vaša otázka vlastne, že keď už bádame tie znaky, alebo teda zistíme, že ten človek má nejaký taký akoby názor, alebo že nebude, že už je súčasťou tých skupín, alebo už nebude nejak koná, tak častokrát je už neskoro, že to, čo sa my akoby snažíme aj s tými školami robiť, a to je vlastne jedna časť toho programu Mosty, že ako keby pôsobiť preventívne ešte v tej všeobecnej prevencii. Hej? Čiže veľakrát na školy zavolajú, že ešte sa tam vlastne nič neobjavuje, len napríklad po tej Zámockej to bolo také, že tie školy ako boli, mali fakt strach, že aby sa to neobjavilo teda aj u nich takýto prípad, tak sa nám ozývali. A častokrát sme robili fakt iba tú všeobecnú prevenciu. To znamená, že alebo teda nešpecifickú sa jej hovorí. A to znamená, že ako keby sa snažíme v podstate v tých mladých ľuďoch nejak budovať nejaké zručnosti a schopnosti, ktoré ich potom robia nejak rezistentným voči tomu, aby sa stali súčasťou nejakého radikalizovaného správania. Alebo to sa dá použiť aj vlastne akékoľvek iné rizikové správanie. Že v podstate Kedy už prinášame tú tému tej radikalizácie, alebo už konkrétne obsahovo prinášame tú tému, dajme tomu, násilného extrémizmu, tak to je častokrát vtedy, kedy sa už to správanie tam vyskytuje, alebo teda tam nejaké podozrenie, čo sa týka nejakých názorov. Čiže ono je najľahšie a vlastne najviac efektívne je robiť vlastne tú nešpecifickú prevenciu, čiže neoslovať tú konkrétnu tému, ale vlastne iba hovoriť o tom, hej, že presne kritické myslenie, nejaká emocionálna regulácia, nejaké práca s emocionalitou, to častokrát tí mladí ľudia proste nevedia. Zvládanie stresu, úzkosti. Áno, presne, tak zvládanie stresu, úzkosti, čiže všetky tieto veci, ktoré keď tých mladých naučíme, tak oni ako potom nebudú mať úplne potrebu experimentovať s drogami, alebo brať drogy, alebo byť súčasťou radikalizovaného správania, byť súčasťou tých online platformiem, pretože si to dokážu nejak sami proste vyriešiť. Aj takéto spracovanie s tou sebahodnotou tých mladých ľudí, hej, to je často tiež príčinou, ktorá stojí za tým, prečo sa oni stávajú tou súčasťou tých radikálnych skupín, pretože tam dostanú to uznanie. Takým spôsobom v praxi vy viete povedať ľuďom, že pozor, tvoje správanie, hodnoty, celá tá situácia, radikalizmus je zlá. Správaš sa ako degeš. Tá moja skúsenosť je taká, že to, čo najviac ako keby pomáha, alebo to, čím začíname, je vytvorenie toho vzťahu dôvery, že nejdeme hneď rovno spochybňovať tie názory a postoje, ale skôr sa snažíme hľadať to, čo máme to spoločné, že to sú nejaké veci, na ktorých nám záleží, ale teraz sme tu spolu na tieto situácie. A to je ten naozaj, že keď sa toto nestane, tak vlastne už nie je na čom stávať. Že tí mladí ľudia, oni nechcú počuť, že si pomýlený, alebo že nefungujú argumenty, fakty. Hej, že pozri sa, over si to, poďme si to spolu overovať, vidíš, že to hlúposť, pretože toho mladého človeka to ponižuje a ešte viac ho to ako keby dostáva na okraj, čiže ho to ako keby vylúčuje zase z tej príležitosti a zase to iba otvrdzuje to jeho presvedčenie, že tie jeho pravdy, alebo že to môže byť aj celé inak, je o to silnejšie a intenzívnejšie. Môžeš ešte, tak prepáč, odmoderuj si to, povede. Povedať niečo o tom vašom programe, že ako to vlastne funguje? Hej. O to veľmi zaujímavé.
zaujímavé. Áno, áno. Čiže okrem teda tej takej nešpecifickej alebo teda tej všeobecnej prevencie na školách, v podstate robíme ešte teda, keď sa tam vyskytujú už nejaké známky radikalizovaného správania. Čiže to sú vlastne mladí ľudia, kde už teda je nejaké podozrenie, že teda by mohli byť súčasťou buď radikálnej skupiny alebo nejakej platformy, kde sa riešia takéto veci. A vtedy sa vlastne začína akoby poradenský proces s týmto mladým človekom. Alebo teda pokiaľ je to, že sú to viacej ľudia stredí, tak sa pracuje skupinovo. Ale väčšinou by to malo tiež ako keby viesť k tomu individuálnemu, pretože pri tom individuálnom poradenstve sa až dá ako keby definovať ten cieľ, dá sa definovať možno tie nenaplnené potreby, alebo čo by ten mladý vlastne človek potreboval, aby teda ďalej nepokračoval v tom negatívnom správaní alebo rizikovom správaní. A potom teda akože tá tretia cieľová skupina, ktorá je v tomto programe, sú teda tí bývalí členovia. Čiže tam ako keby už sú zase iné zákazky, alebo ako to povedať, kedy v podstate skôr ako keby ide vlastne o takú tú možno, že znova začlení sa do spoločnosti, tam častokrát býva také, že zvládanie hnevu, alebo teda taká, že oni vlastne strácajú tým, že odídu z tej radikálnej skupiny, strácajú vlastne nejakú tú sieť tých kamarátov, hej, že tú sociálnu sieť, že tam častokrát býva ako keby toto ako keby tá požiadavka tých mladých ľudí, že ako keby s týmto nejak podporiť, v tomto nejak podporiť. Neviem, čo k tomu ešte povedať. Či máte napríklad štatistiku, mi napadlo k tejto, že koľko takýchto, neviem, či správny výraz je spiaca bunka radikalizmu, alebo takýchto mladých ľudí musíte svojím spôsobom aj psychologicky ošetriť, či už v IPčku, alebo u vás v organizácii. No my sme veľmi malá organizácia, čiže my pracujeme s malými vzorkami, hej, že to je proste pár ľudí, ktorých dokážeme proste nejak podporiť. A hlavne ako keby problém je ten, že vlastne veľakrát aj ľudia možno, ktorí vnímajú nejaký problém alebo vnímajú teda nejakú ťažkosť toho mladého človeka, tak oni nevedia, kam sa majú obrátiť. Častokrát nevedia, že sa majú proste obrátiť na nás. Čiže v podstate tie čísla sú nie nejaké veľké, už toho individuálneho proste kontaktu. Koľko sa im musíte takto venovať? Je to individuálne? No tak akože ono, tie prípady sú strašne akože rôznorodé. Že ono, to, čo je vlastne najťažšie, je vlastne toho mladého človeka vôbec namotivovať k tomu, aby spolupracoval. Hej, čiže nemôže akoby škola dať ho doviesť niekedy až proste za ruku, čo akože je úplne teda to najnešťastnejšie riešenie asi. Ale akože častokrát tí ľudia, ktorí si tu známky prejavujú, tak oni akoby, hej, že oni nepovedia, že mám nejaký problém, na ktorý chcem s vami teraz pracovať. Hej, že to, akože, to je veľmi akože nereálne. Čiže tá skupinová práca sa možno tak viacej osvedčuje, lebo tam akoby chodíme nejaké teda obmeniak skupinovo, čiže tam ako nedefinujeme úplne, je to viac také nízkoprahové, že nedefinujeme úplne ten cieľ toho poradenského procesu. A potom sa akoby pracuje aj s rodičmi, hej, že tí častokrát sú takí, že sa obávajú od tých mladých ľudí, čiže tam je ako ten priestor na tú prácu. Lebo častokrát aj to správanie tých rodičov môže akoby podnecovať, hej, to radikálne správanie, alebo tú účasť na tom radikálnom správaní toho mladého človeka. A že tam častokrát sa zmení ako nejaké reakcie tých rodičov, alebo nejaké možno postoje voči tomu mladému človeku, tak to môže tiež akoby trocha pomôcť. Ale to sa ako keby nedá úplne, to sú dlhodobé procesy, že to sú roky. Tá naša skúsenosť je najmä v tých posledných dvoch rokoch, alebo rok a pol, kedy jednak teda my ako krízový intervenčný tím sme na mieste, kde sa snažíme pomôcť najmä tým obetiam takýchto činov a musím povedať, že našej ako keby takej dlhodobejšej starostlivosti je viacero rodinných príslušníkov, kamarátov, spolužiakov, že toto je ako keby ten jeden príbeh, ktorý sa nás týka. Potom druhý je ten, že naši kolegovia naozaj tým, že sú dennodenne niekoľko hodín na tých platformách online, tak našou úlohou je hľadať tam tých, ktorí zlyhávajú, alebo tým, ktorí tam hovoria o tom, že im je ťažko. Čiže, alebo tak, ako som to popisoval, že niekde niekto niečo videl, čo ho vystrašilo a chce od nás vedieť, čo si o tom myslíme, alebo nás tam priamo prizýva. Že aj toto je ako keby tá rovina. A potom ďalšia je najmä ako keby v tých posledných mesiacoch, kedy sa ako keby odkrýva, to je veľmi silné slovo, ako keby sa objavujú také tie jednotlivé príbehy ľudí, ktorí študentov v školách, kedy je naozaj ako keby reálna obava, že sa to môže niekam posunúť.
a vtedy sa snažíme pomôcť tej škole sa s tým vysporiadať aj tým rodinám a často ako keby poznáme tie tváre, ako som to hovoril, že poznáme tie tváre, poznáme tie mená, že vieme, že toto sú tí mladí ľudia, na ktorých, s ktorými chceme vytvoriť vzťah dôvery. Naozaj. A ponúknuť im ako keby nejakú inú alternatívu, alebo vytvárať okolo nich takú komunitu, ktorá aspoň dokáže odpovedať na tie ich životné výzvy a potreby, na to, čo voláme problém. Hej? Že keď oni vidia v niečom, v ich vlastnom prežívaní, že je problém, tak sa snažíme zefektívniť tú sieť tak, aby pre nich špeciálne sme všetky možnosti, ktoré máme, využili na to, aby sme im pomohli vyriešiť tie ich ťažkosti. Ale naozaj je to zložité, dúfam, že to bolo zrozumiteľné, čo sme hovorili, ale je to naozaj obrovský problém. Samozrejme, nemusíme hovoriť mená, prípadne lokácie. Existuje však nejaký prípad, ktorý sa vám najviac tak zaril pod kožu, na ktorý si spomínate možno sa z celú škálu 10 rokov vášho pôsobenia? Tak my sa až 10 rokov sa... Aj keď možno, že už to je 10 rokov. Mm. Čas beží. Hej, no... Akože to, čo sa mi asi najviac zarilo, bola vlastne taká trieda jedna. To bol vlastne taký ako keby môj prvý. To bol asi pred... koľko to mohlo byť? Prepukla tá korona vtedy, takže to boli nejaké 4 roky alebo tak. 2021 možno? Áno, to bola vlastne taká trieda na... Neviem, kde. Bolo to proste... Museli sme tam z Bratislavy strašne dlho cestovať, že to bolo ako také špeciálne aj tým, že sme vlastne ako keby ten 1,5 hodinovú prácu s tou skupinou ako keby museli dvakrát toľko cestovať tam. Čiže... ale akože čo tam bolo také zaujímavé, bolo vlastne to, že tam bolo veľmi pekne vidieť presne ten proces toho vytvárania vzťahu, lebo akože ja to považujem za teda úspešný prípad, aj napriek tomu, že vlastne my nevieme, čo sa s tými chalami úplne stalo. Že či, akože tam častokrát ako stanovať si ten cieľ, že premeníme radikálov na neradikálov, alebo tak je také akože veľmi ambiciózne a také častokrát aj možno akože nereálne, že ono, my veľakrát pracujeme tým spôsobom harm reduction, čiže akoby znižovať tie rizika čo najviac, hej, že úplne nepredpokladám, že za jeden rok dokážem zmeniť niekoho postoje, ale dokážem ako keby s ním vytvárať ten vzťah a dokážem ako keby byť pri ňom možno v tých nejakých ťažkostiach a teda dať mu priestor, aby teda možno vyjadril svoj názor. A tam vlastne bolo veľmi pekne vidieť presne toto vytvorenie toho vzťahu, že vlastne skôr sme tam prišli proste babi z Bratislavy, tri to bolo inak čisto proste chalanská vlastne trieda a teda však oni z nás mali akože veľkú srandu najskôr, lebo proste si mysleli, že sme slniečkárky, alebo teda rôzne teda inak nás nazývali, potom sa boli sťažovať k riaditeľovi, že nechcú proste s nami mať tieto teda stretnutia, alebo sa s nimi bavíme o homosexuáloch. Čiže to bolo také veľmi začiatku také búrlivé, boli veľmi v odpore. A potom vlastne postupom toho času, ako sme tam chodili, a myslím, že by sa akože oveľa viacej dokázali by sme dosiahnuť, kebyže máme teraz viac priestoru, alebo môžeme tam byť častejšie a tak. Lebo to bolo tak, že raz za dva týždne sme sa tam proste dostali, čo je akože veľmi malá intenzita práce. Ale v podstate nejak tak po pol roku prišiel taký zlom, kedy v podstate už tí chalani vlastne prestali byť tak v odpore, začali vlastne zdieľať. A my sme v podstate zistili, že to úplne bežný. Tam ako by bolo, že tie učiteľky sa bali preto, lebo tam ako by bolo, oni boli súčasťou aj že radikálnej reálnej skupiny, aj v podstate už tam boli takže problémy s políciou a také všaké násilné akože potyčky a tak. Čiže preto nás vlastne tie učiteľky zavolali. No a hej, že potom pol roku vlastne bolo vidno, že sa vlastne otvorili, začali zdieľať a že sme vlastne zistili, že to úplne bežní tínedžeri, aké ktorékoľvek iní majú také isté akože trouble, akože si ostatní tínedžeri a začali sme sa baviť vlastne o ich rodine, o tom vlastne, že ako to majú doma, aké tam majú proste častokrát výzvy. Alebo teda vo vzťahoch a tak ďalej, hej, že to bolo ako keby také zaujímavé, že v podstate, že častokrát sa nechcela tým ľuďom ako že ty si radikál, alebo si súčasťou radikálnej skupiny, ale že ty máš aj rôzne iné role, hej, že máš rolu proste syna, máš rolu nejakého brata, máš rolu nejakého kamaráta, nejakého frajera, čiže a toto všetko, akože ťa nedefinuje iba to, že si radikál, si ako keby aj rôzne iné veci, alebo teda rôzne iné role. A to je akoby také dôležité, si myslím. A tým sme sa vlastne akoby dostali troška tak do toho ich sveta a teda mali sme možnosť nejak do neho nahliadnúť a nejakým proste byť podporné. Takže dúfam, že sa majú v tejto chvíli dobre, nielen oni. Marek, aké máte ďalšie plány, ale aj vy, Ester?
No, taká tá naša misia bola, alebo je, rozhýbať ten systém, aby naozaj sme nielen mali tie metodiky, ale aby ich aj mal kto robiť v tom teréne, aby sme zvýšili napríklad aj taký ten, alebo naozaj, keď niečo nepoznáte, tak sa toho naozaj veľmi bojíte. A Jestek teraz popisovala, že to sú normálni chalani, ktorí potrebovali normálny vzťah, normálnu dôveru, normálne rozprávať a riešiť ich ťažkosti. A toto je aj tá naša skúsenosť. Chceme vytvoriť vzdelávací program pre preventistov na školách, pre školských psychológov, aby sa naozaj nebali tie témy a vstupovali do nej. Tak máme pocit, že dokážeme najefektívnejšie pomáhať. My chceme pokračovať v tých pracovných skupinách, kde naozaj sa nám darí do jednej miestnosti dostať ľudí, ktorí sú v tej téme absolútne kľúčoví, ale inak by sa asi nestretli, alebo inak by sa nerozprávali, čo je pre nás také akože zvláštne, že IPčko môže vytvárať takúto platformu a určite v tom chceme pokračovať, lebo vidíme, že sa to hýbe a máme z toho aj radosť, že sa to hýbe. Je to jeden z takých tých úspešných projektov za tento rok, že naozaj sa ako keby niečo aj v tej téme pohlo. To, čo určite potrebujeme, aby na Slovensku vznikol jeden konkrétny človek, ktorý nesie zodpovednosť za tú oblasť a teda nemôže to byť mimovládka, ale musí to byť naozaj nejaký, poviem to až tak, úradník. Takže niekto, apel na vládu niekto, v tejto chvíli. Niekto, kto má na starosti túto tému, preto aby to bol jednak odborník, aby dokázal vytvárať tie siete tak, aby boli užitočné, aby keď sa niekde niečo udeje, alebo niekde existuje nejaké podozrenie, že sa tam niečo môže diať, tak aby dokázal rozbehnúť celý ten mechanizmus a systém, pretože teraz je to naozaj o tom, že nikto vlastne nemôže nič, ale vlastne všetci všetko musia. A tak všetci čakajú, že kto čo kedy začne a ako. A potrebujeme naozaj jedného koordinátora, potrebujeme viacej odborníkov v tých školách, potrebujeme vytvárať v tých školách atmosféru, že naozaj sa riešia tie jednotlivé výzvy, že dokonca oni, čo je takisto tá veľká oblasť prevencie v tejto téme, že majú možnosť niečo ovplyvňovať, že majú možnosť spolu rozhodovať o nejakých veciach, že tá participácia je nesmierne dôležitá a ten človek, ten jeden koordinátor by si toto všetko mal uvedomovať a mal by mať na to aj dostatočný finančný budžet, aby dokázali takéto programy na školách vznikať a takéto odborníci, takéto siete, aby sa naozaj dokázali rozprávať a dokázali riešiť tie konkrétne výzvy, konkrétne príbehy týchto konkrétnych ľudí. Lebo my tu hovoríme síce o nejakom fenomene, ale to je naozaj o príbehu tých jednotlivcov, často o veľmi nešťastnom príbehu tých jednotlivcov, ktorí fakt by potrebovali pomoc. A keď poznáme rôzne tie príbehy teroristov zo sveta, ja na schvál ich teda nechcem menovať, lebo to je tiež ako keby na škodu, že im robíme reklamu, tak je tam v tých príbehoch ako keby vidieť to, že tam nefungovala rodina tak, ako mala. Že tam nefungovali inštitúcie okolo, niekde nezafungovali vtedy, kedy to tá rodina potrebovala. A toto je vlastne odpoveď na ten problém, že tu je veľké množstvo práce, aj systémovej, ktorú určite ani naša mimovládka, prepáč, ale asi ani vaša, toto ako keby nedokáže túto prácu spraviť a tu aj tá naša vláda, minister školstva, minister vnútra si musia ako keby uvedomiť a iný minister práce naozaj si musia uvedomiť, že toto je potrebné okamžite riešiť, pretože tá situácia sa môže zhoršovať. Ja nechcem tým strašiť, ale teda ak nič nezmeníme, tak je veľký predpoklad, že to naozaj bude pokračovať. A bude to stále zložitejšie, nečitateľnejšie a pre nás bude stále zložitejšie a zložitejšie hľadať tie reálne odpovede. Ministri majú na teba číslo, hej? Je to ako apel, takže majú dobre. Tichá odpoveď, kladná odpoveď. Každopádne ďakujeme aj Estere Keverovej, pracovničke s mládežou, ktorá sa rozprávala v aktuálnom, nazvime to, vydaní podcastu Na nervy o radikalizácii. No a samozrejme aj tebe, Marek Madro, za užitočné informácie a rady. Sledujte podcast Na nervy v spolupráci s IPčkom aj naďalej. Tentokrát opäť ďakujeme za pozornosť.